Prepáčte, pán Naď, v tejto relácii som videl párkrát, že sa tu dávali nejaké darčeky, ja sa ospravedlňujem, žiadny som nepriniesol. Na budúci, keď pôjdeme do relácie, prinesiem vám kalkulačku. To by sa vám asi hodila. Viete, pri všetkej úcte, štruktúra tých výdavkov, máme ho na ďalšom slajde, môžeme to ukázať. To je proces, ktorý by trval 2 roky, v druhom roku by sa dosiahla táto úspora. Nedokončil som, čo s tými peniazmi urobíme. Keď chcete zabezpečiť sociálny štandard a ešte aj urobiť podmienky lepšie pre podnikateľov, pretože štát nemá žiadne iné príjmy len od podnikateľov a občanov. Pasívne príjmy máme minimálne z tých niekoľkých podielov strategických podnikov, čo máme nejaké dividendy. To znamená, že tieto peniaze môžeme použiť spôsobom, akým považujeme za vhodné. Z 3,6 miliardy máte zhruba miliardu 13 dôchodok, nemusíte ho zrušiť. Transakčnú daň môžete zrušiť, to je 500 miliónov eur ročne. A môžeme si povedať, na aké účely to použijeme, ale podstatná vec je, aby sme naštartovali súčasne z tých úspor ekonomiku. My sme už deklarovali to, že máme záujem znížiť daň z príjmu právnických osôb na 16%, to je výpadok na príjmovej časti štátneho rozpočtu na ročnej báze 1,2 miliardy. Ešte stále nám to vychádza.